Ďakujem všetkým tým, ktorí spolupracovali. Pozrite sa, ono sa to hovorí, že toľkými peniazmi vyspomínané. A čo sa nedá od nikam požičať a vyčerčovať, sú ľudia, to ste vy. Vy ste prišli. Takže ešte raz, sa na to vytvária všetkým, ktorí ste boli. Fotografie, ktoré tu vidíte na tabulkách, volá sa Jan Moritz a na fotky 18-ročného brigádového občnej SED spoločného právo, verejné proti násiliu, vynikajúci výtvarný budúci korak. Nedajme sa oklamať. Naozaj oni nechcú tam. Náš predseda vlády, Boris Kremlík, podal si ruky. Podal si ruky s tým katom, s vrahom. Tým si podal ruky. A to je zradca. To nie je človek, ktorý nás reprezentuje. A nakoniec... Dobrý deň. Na začiatok niekoľko čísel. Pred 57 rokmi prekročili vojska Varšavskej zmluvy naše hranice. Okupanti na Ukrajine vraždia, znásilňujú a unášajú deti. Ďakujem. Aby som pozdravil iniciatívu Mesta za demokraciu, potom Mier v našom meste nakoniec predstavil novú iniciatívu, ktorá sa volá Streda, ktorá zbiera petičné hádky za dočasné prerušenie alebo zabilo výdelok a ešte známe na poleko. Na rozdiel od tých vypchatých slavených politikov nehovorí ľudskou rečou ako človek. Nech sa páči. Možno využiť danou pomoc. Poviem, prečo som to považoval za dôležité tiež. A bolo nás to tak primerane. A dneska je to naozaj krásny pohľad. Je to taká, že riadna dodávka novej energie a bude jej treba. Ja skúsim aj povedať, že prečo. A že naozaj veľká vďaka, už to tu zaznelo a niekto zaznie aj z mojich úst, veľká vďaka všetkým, ktorí ste dnes sem prišli, lebo ináč prísne za je to naozaj dôležité. Je to veľmi dôležité, ako to rovna dnes stojí. Že to cítime, je to dobré, že to cítime. Že musíme si to nie, a teraz poviem, nielen pripomínať, ale aj varovať. Lebo to, čo si niekto nevedel možno ani predstaviť, že to nie je možné. Ako je to možné, že prídu tanky? No však prišli. Viete, že niektoré veci sa zdajú nemožné a na druhý deň sa skutkom stanú. Čiže nebol by som taký kľudný, taký ubezpečený a neviem čo, že to